sa uvidí, že to príde a nejaká to prišla. Má to svoj zmysel, možno, že časom zistíme, že ten záujem klesá, lebo ide len o vyplnenie času a to môže byť málo, pre mňa napríklad by to bolo málo. Ja mám aj iné možnosti vyplniť ten svoj čas a rozumnejšie, než tak, aby som dlhodobo chodil do nejakej takejto komunity a diskutoval bez nejakého, bez vidiny nejakého konkrétneho záujmu. Dnes je tá konkurencia v týchto médiách, sieťach všelijakých spoločenských, že vidím, že tam teda ozaj veľa seniorov je zapojených do všem Facebooka a tieto, a tam sú tie fóra všelijaké na internete a tak, že tam sa ľudia zapájajú takýmto spôsobom, že každý pohodlne si sedí doma, dá si kávičko alebo pivko doma, dá si cigaretku a komunikuje, sa to vie, čukať na tie klávesy, tak to už nie sú veľa ľudí vie, tak aj tam dosť. Ale to nie je ono samozrejme, ako ten osobný kontakt, to zase taká výhoda, že chce to nejako. Sa vykryštalizuje, ja si myslím, že alebo vyprofiluje, o čom to bude všetko. Takáto forma možno ako mali sme zase tí, ktorí akože chodia na, je teraz naozaj dosť tých diskusných fór, Bysla robí ako s osobnosťami, väčšina tých fór diskusných je s osobnosťami. A toto by mal byť taký priestor, že človek nemusí byť rovná tá osobnosť, ale normálne teda ako občan. Sme si to predstavovali, že keď sa chcem porozprávať o nejakej téme, trošku hlubšie, tak vlastne, aby mal tiež priestor niečo povedať. Lebo na tých diskusných fórach je dosť obmedzujúci ten priestor, že diskutovať. Hej, z fóra. Zásadne nesúhlasím s tebou. Ja si myslím, že každý človek je jedinečnou osobnosťou. Neviem tí, ktorí si... Tak povedz s termínom ostatný. Osobnosť. Osobnosť. Každý je jedinečnou osobnosťou. Osobnosť v úvodzovkách, osobnosťami v úvodzovkách. Akože so známymi ľuďmi. Osobnosť z pohľadu sociálneho, ľudského, tak sme každý ako jedna osobnosť, špecifikami, ale osobnosť z pohľadu celospoločenského, osoba, ktorá v nejakom obore vyniká, alebo je uznávaná a počúvaná. Formát osobných stretnutí ľudí, ktorí už niečo v živote zažili, by mal obsahovať hlavne problematiku skutočných tých najzákladnejších príčin, väčšiny problémov, ktoré trápia buď zúčastnených, alebo priam celú spoločnosť. A nejaké tie špecializované zájmy, to až v prípade väčšieho počtu. Lebo na takýchto základných problémoch, ktoré tady vidíme okolo nás, sa môžeme pomerne snadnej zhodnúť. A tam hľadať nejaké návrhy, riešenie, samozrejme to úspešne prezentovať. Ako názor radových občanov. To by som mohol povedať čosi také, že v podstate človek, keď sa angažuje v niečom, ktorý teda chce alebo prezentuje, že chce riešiť nejaký celospoločenský problém, väčšinou vychádza z vlastnej životnej skúsenosti alebo z vlastných problémov, ktoré prežil, a má ten pocit, že by mal odovzdať niekomu svoju skúsenosť, aby uchránil toho iného alebo inú skupinu ľudí od toho problému. Čiže z toho vznikajú aj tie sociálne hnutia, že vlastne ako riešiť chudobu, ako riešiť nezamestnanosť. Väčšinou do čela týchto
tém idú ľudia, ktorí to na vlastne koži zažili. Alebo idú tam ľudia, ktorí majú aj iné záujmy. Zištné alebo takéto. Alebo nezištné. Nezištné málo keby. Ja by som na to naviazal. Ja som taký tvorivejší človek, pani ministerke práce sociálnych vecí dnešnej premiérke. Som predstavil projekt tzv. Predpodnikateľských stredísk pre najschopnejších nezamestnaných, pre prípravu podnikateľských projektov. Ona keď si to prečítala ešte vo funkcii ministerky a uznal by som s tým nejak dodatkovo. To by nemal byť vôbec žiadny problém, ale on to skutočný problém pre úradníkov je. Oni sú ve skutočnosti nemajú zájem o riešení tohto jednou z najpalčivejších problémov. Je to niečo... Úradníci asi nie. Čo? Úradníci ale skutočne nemajú, nemajú motiváciu riešiť tieto veci. A oni chcú, potrebujú mať tieto problémy, no na problému sa dá úspešne vedieť. Pre nich je robota navyše, tomu sa bráni. Napríklad, aj to. Ako chcú dostať dane do kasy, keď sú nezamestnaní? Ale pritom ako svetový trend je taký, že tých ľudí vyradených pri terajšom usporiadaní spoločenských pomerov, spoločensko-vlastnických bude pribúdať. No, sme pri koreni veci. V Číne výrobca mobilov, pre celý svet vyrába mobilov, ide prepúšťať vyše milióna ľudí a ide to nahradiť robotmi. A Číni, Číňa je usilovný národ, čo tam sú sebe vraždy z vysokého pracovného tempa. No a tuto je ten problém. Trvalé udržateľný rozvoj. Musíme sa stále rozvíjať a rásť. Musíme stále rozširovať výrobu, respektíve zamestnanosť. Musíme rozširovať. Čiže v tom je, ja vidím obrovskú ako klamlivú teóriu, že vlastne stále musíme rájať, stále musí pribúdať výroba, stále musia pribúdať pracovné miesta, lebo ľudstvo rastie, stále potrebuje nové zdroje. Ale tento princíp je úplne špatný, na hlavu postavený. Jednu vec, ktorú málo kedy počujeme, veková diskriminácia ľudí ako také. Prečo vôbec hovoríme o nejakej hranici? 60 alebo 62 rokov ako dôchodca, dôchodkový vek. To je obrovská diskriminácia, čo si ľudia v tom systéme zažitom ani neuvedomujú, v čom je diskriminácia. Ja prídem k lekárovi, respektíve zastavím a policaj pozrie mi do vodického a spýta sa ma, a lekársku prehliadku prečo nemáte? Hovorím, akú lekársku? Však ste mali toľko a toľko rokov. Však ja som zdravý. No ale zákon hovorí, dosiahli ste toľko rokov, nemáte nárok viesť motorové vozidlo, lebo máte vek. Ale ja som zdravý. Čo je to? Nie je to diskriminácia? Dôchodky. Prečo musíme, alebo nepriamo musíme ísť do dôchodku v tom a v tom veku? Dneska sa dôchodkový vek reguluje len z toho dôvodu, aby sa vyvážovali tie otázky daní, odvodov, dôchodkového systému. Priebežný dôchodkový systém je pre to, čo vybereme, na druhý deň rozdelíme. Tak toto beží. To je totálne neudržateľný systém. A toto vidím práve v tom, že sa nerespektuje rovnoprávnosť veková. My práve preto presadzujeme ten systém nepodmieneného základného príjmu, kde tento problém sa vylúčuje, nepozná. Tam neexistuje dôchodca, dôchodok, dôchodkový vek. Zatiaľ to bolo. To, čo bolo spomenuté, že výroba čohosi bude nahradená automatmi, tisíc ľudí bez práce a tak. Ja som tak zhruba plus minus pred 30 rokmi čítal také futuristické prognostické štúdie, kde sa o tomto hovorilo. Výroba, vo
výrobe, proste bude potrebné menej ľudí a tak. A ja to teraz otočím celé. Doma, keď robím niečo manuálne, tak to trvá istý čas. Si kúpim nejakého pomocníka, ten mi ten čas ušetrí a ten a ja mám viac voľného času. Prečo? Podľa mňa je to celé chore, ako ľudstvo, že prečo tým pádom, že budeme mať strojné, nezískame viac voľného času za tie isté peniaze. Tak aspoň ja by som si tak predstavoval, že priamo hovorí, dobre, tak odľahčí nás to. Budeme robiť len 6 hodín. A budeme sa to mať takisto dobre a budeme sami pre seba vlastne mať z toho nejaký profit, nie finančný, ale ako čas pre rodinu, pre koničky, konec koncom aj pre zdravie. Prečo to tak nefunguje teda? No, niekde aj chyba. Logika je obrovská, ale pochopiteľná a nefunguje to tak. Alebo rovné príhody v minulosti, čo ja neviem, konská železnica a potom, ja neviem, párne lokomotívy, teraz už elektrické, hej, čím viac ťahajú, hej, a takisto odľahčujú, hej. Však koncom 18. storočia sme sa učili v škole teda, že v Anglicku robotníci išli rozbíjať stroje, lebo im berú prácu. No ale odtedy, ako tá technológia narastla, to čo koncom 18. storočia zvládlo milión ľudí, dneska to zvláda 100 ľudí. A máme sa lepšie? A nemáme sa lepšie a stále je furt nezamestnanosť a tak ďalej. Spomínal, a čo súvisí s peniazmi? Však ja by som hľadol, nezamestnaní už kde sú tie štátky, ktoré by som z toho dokázal vyšiť? Tieto milióny ľudí, ktorí sú vlastne neoprávnene zamestnaní, kde sú tie štátky, ktoré oni vytvorili? Nespravili, však môžem úplný blen. A čím ďalej to ide vlastne tak high tech, tak tým je to, mi to prípada, ako keby to bolo, čo sa týka toho sociálneho, horšie a horšie pre jednotlivca, miesto toho by to bolo lepšie. Je to všetko o zisku asi, no. Tak zmiňujem, že ale v tomto krutých, že ako príklad typický počítače, že pred 20 rokmi sme skoro nevedeli, čo je to počítač. Ja som robil v redakcii a viete, ak sme, keď sme robili na papier, sa to prepisovalo 100-krát sekretár, my sme to museli prepisovať. Teraz cyklosti a čo mám, proste takéto technológie, tie staré. A teraz hovorím počítače, že môžete meniť všetko. Že počítače, nedovolím si odhadnúť, že koľko zrýchlili ako tú prácu ako koľko. Že 15-násobne, či 10-násobne, možno aj 20-násobne. Násobne to nejak nekonečne. Jasné. Je to ohromne, ale stále robíme 8 hodín alebo 8,5 hodiny, keď sa zaráta po hodinový obed, teraz to je takto nejaká zákonka, že pol hodina naopäť sa nezaráta do pracovného času, čiže ak máme stále 8 hodín práca, musím ju robiť vlastne 8,5 hodiny, do pol hodiny mi automaticky zdávajú, akože som bol na obed, aj keď som podľa nebol, že budem až o 5 alebo o 6 hodiny, aj hovorím obed o večeru. Čiže nič sa neskrátka, pretože aj čo týka seniorov, to som skôr si tak možno vtipkoval, to mal by bolo taký nejaký scíky, že proste už seniori snáď po 50-ke, že už by mohli mať aj trojdový víkend. Keď človek už je unavenejší, už to nie je ako boli mladší, že 6 dní sme mohli robiť, ale to čo vám čo povedal. A šurnovať v noci a tak, a išlo sa a pracovali. Teraz už 4-5 dní je už človek ako fakt niekedy záleží tam, aká robota. No, ale že technológie, čiže nám veľmi zrýchlili a umožnili zvýšiť produktivitu, ale stále prepúšťajú ľudí a stále na taký počet, že aby, poďme, keď boli predtým 10 alebo 20 ľudí po výrobku na mechanických strojoch, teraz to tí istí robí za 5 ľudí to robí tú istú prácu, už aj s vytlačením perfektným aj tak. Čiže oni znižujú ten počet tých zamestnancov logicky, sú získať čo najviac, čo majiteľia, ale súkromné firmy, inštitúcie tiež sú šetriť akože, no tak zále znižujú stavy. Tam sú to, aby sa to nejak podne rozložilo, tak sociálne nejak, ja neviem, som politik ani tak, ale... No, proste, aby sa, čo, to nie je otázka politiky. Určité vysvetlenie tejto, tak ťažko vysvetliteľnej situácie asi v tom, že v rámci globálneho súperenia rôznych častí sveta došlo už k tomu, že tá miera ziskovosti